Tatej, výstraha 3. stupňa, dážď, vietor, neistota. Napriek tomu sme vyrazili. Peši, bez lanovky. Z Tatranskej Lomnice na Hrebienok cieľom sú vodopády studeného potoka, divoké a impozantné. Cestou sa zatiahlo, pršalo, fúkal vietor. Kvapky bičovali okná, hmla zahatala hory. Výstraha nebola len na papieri, cítili sme ju. No keď sme dorazili, dážď slabo. Les mlčal, chladný vzduch naplnil nádejou. Vydali sme sa na túru, nech nás čakal čokoľvek. No studený potok nebol tichý, voda bujácala cez kamene, striekala do výšky. Každý krok bol výzvou, šmiklavé kamene a chladná hmla. Tieto hory pamätajú nielen turistov, ale aj hrdinov. Počas druhej svetovej vojny tu pôsobili partizánske skupiny, ktoré vzdorovali okupantom. Ukrývali sa v tatranských dolinách, v jaskyniach a lesoch, kde ich nepriateľ hľadal márne. Boje boli kruté a tvrdé, ktorí sa stali svedkami odvahy, utrpenia a strát. Mnohí partizáni položili život za slobodu. Ich príbehy sú súčasťou Tatier, tichý odkaz, ktorý cítiš v každom kroku, v každom šume lesa. Dodnes tu môžete nájsť stopy po ich útočiskách, pamätníky a spomienky, ktoré vyzývajú nezabudnúť. Dnes je tu ticho a pokoj, ktorý však môže kedykoľvek ustúpiť sile prírody. Výstraha nie je len výzvou, ale aj varovanie. Príďte, keď Tatry zažerajú slnkom a nechajte sa očariť ich krásou.